Čo ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska tu máme video špeciálne, lebo ďakujem vám za podporu. A dneska je to špeciál a informácie zároveň. No, takže, čo sa dneska týka, mám tu, že vám chcem poďakovať za to, že ma podporujete. Za to si otvorím jeden Lucky Block. Za túto prvú vec. Toto bol normálny Lucky Block. Dostali sme Jukebox na Music Disc, ja sa chcem troška Toto sa vám ako prvé chcem poďakovať. Za to, že ma pozeráte samozrejme a odobráte. Zistívate ma niektorí ešte som zistil. Ďalej, čo sa vám chcem poďakovať, že mi lajkujete videá. A teda otvorím ďalší box. Tento je mega šťastný. Lucky Block 6 plate. Aj keď začal, že ideme natáčať s Mopom. Hello. Five Nights at Freddy's. Ešte vieme, ktorý diel. Ani či na tablete, alebo či počítači. Tak, otvoríme jeden aj smutný Lucky Block, aj keď chceme to natáčať. Wow. Zase sme dohrali. Ale platné to nastalo. Ale vidíte, že teda naozaj máme začať ďakovať. Sme dopadli. Takže teda sa vám chcem poďakovať, že mi stali, že stále sú tu ľudia, ktorí ma pozerajú, odbery pribúdajú, sice pomaly, ale ako sa vraví, trpezlivosť ruše prináša. Mne stačí každý odber, je pre mňa ako jeden, ako niekto, kto ma pozná, je to pre mňa skvelé. Ja som proste hrozne rád, že tu doma, že vás stále vždy väčšinou podporujete ako či už tým lajkom, či nie. Proste je to skvelé. Ja sa naozaj rád natáčam videá. Takže ešte si otvoríme jeden normálny. Potom je šťastný Lucky Villager a posledný šťastný. Ups, ten to bol veľmi smutný. Ups. Jo, potom tak ja teda vám dnes ďakujem. Tu vidíte, že z toho vychádzajú videá častejšie. Pozor, ale častejšie. Máme ďalšie 3 Lucky Blocky. A teda nás to baví, ja to čo sa priznám, ja to hrozne baví. No, ako čiže sa to čo na video. Tam teda asi naozaj, že viac trocha vychádzať videá budú. Šťastný Lucky Slide. Ďalší šťastný Bronko. A smutný je až príliš smutný. Alebo skôr šťastný by som ho nazval. Joy Colony. Ešte jeden smutný. No ne, to si ja viem. Jeden normálny. To bol by a ďalší normálny. Ja to flash. Čakajte. No vidíte, že mňa teda vychádzajú áno častejšie videá, čo som spomínal. Viete prečo? Lebo je čas. A čas je potrebné natáčanie je najviac. Bez času nie sú videá. A bez
videí nie je čas. Keď vychádza videa, proste nie na to čas. Stalo sa už, že boli iné dôvody, keď niečo nešlo, nefungovalo takať mediem, alebo som nemal čo natáčať, alebo som nechcel natáčať. To bolo nás. To som naozaj mal také, že ja som sa nudil hrozne. Ups. Ja, čampal, super. Wow. Šup. Dobre. Dobre, tak toto ďakovné video teda končí. Ak budete nás ďalej podporovať, ďalej budeme točiť na dvoch kanáloch Polog 04 a Polog a Peťaka 7272. Ďakujeme za úctu, že nás stále podporíte. To je end. Dobre, tak teda, ďakujeme za podporu, že som spomínal. Takéto videá budú vychádzať vždycky, keď budeme naozaj všetci už dosť veľmi nás podporujete. Funka. A teda, majte sa fantasticky a čus.